Možno by vás zaujímalo, prečo skončil môj server Diamond SMP. Prvý z dôvodov je to, že tam v podstate nehral skoro nikto. V podstate takmer každý jeden diel, tak som reálne hral sám. Odkedy sa reštartoval server posledný krát. A druhý z tých dôvodov je ten reštart serveru. To je dôvod, prečo som nehral toľko ľudí potom už. A reštart serveru sa vlastne stal z dôvodu, že ho trošku Jabko Jardan grifli. A bola chyba na mojej strane, že som neuploadol nejaký starší save, ale resetoval to, pretože opustili tak 4 členovia a potom tam už skoro nikto nehral. To sú vlastne dva dôvody, prečo som ukončil Diamond SMP. Ten server samozrejme stále beží a save stále mám v počítači, takže môžem to hocikedy recovernúť. Avšak asi sa to už nestane. Jedine, že by ste hrozne chceli. A ak veľmi chcete, tak dajte odber lajka, aby som mal money.